No a v nedeľu sa v Hodoch nielen oslavovalo, ale aj súťažilo. Beh na podporu dojčiacich žien je športová akcia rodinného typu, do ktorej sa môže zapojiť naozaj každý. Vynikajúca atmosféra nechýbala ani na treťom ročníku. Akciu organizujú vždy v termíne, ktorý sa nachádza medzi Medzinárodným týždňom dojčenia a Svetovým dňom dojčenia. Tento rok to pripadlo na nedeľu 18. septembra. Ako myšlienka to vzniklo na Liptove u jednej tiež mamičky. Tam bola Lenka behať, moja manželka. Prakticky odtiaľ ten nápad sme ako keby importovali. Je to akcia, ktorá chce ukázať, že v dnešnej dobe, aj keď dojčiacim ženám sú kladené mnohé prekážky, tak sú to prekážky na základe iba mýtov. Jedným z týchto mýtov je to, že žena pri dojčení nesmie športovať. Doktorka a zároveň laktačná poradkyňa nám potvrdila, že táto informácia sa vôbec nezakladá na pravde a aj z toho dôvodu sa zapája do rôznych podujatí na podporu dojčenia. Mnohé športovkyne vyhrávajú preteky dojčia a naša akcia chce ukázať to, že dojčiace ženy teda môžu behať a behajú s radosťou. Pri registračnom pulte zároveň aj na štartovej čiare mali silné zastúpenie aj muži. Svojou účasťou tak dali jasne najavo, že myšlienku podujatia podporujú. Čas sa beží na asfalte a väčšinou je to taký krosový okruh cez spolné cestičky. My, čo organizujeme tieto preteky počas s moderátorom, štartérom, časomeračmi, musíme aj tento pretek robiť profesionálne. Už to ostatné, čiže ten gulášik, to pivečko, to vyhodnotenie, tá tombola, už bude zamerať na takej voľnejšej úrovni. Ale aby regule boli olympijské, musíme sa zamerať na to a preto sme prišli sem pomôcť na takýto krásny beh. Trasa mala dĺžku 4,5 kilometra, absolvovali ju dokonca aj rodiny s kočíkmi v rámci voľnej prechádzky. Ja tu štartujem preto, aby som podporil túto akciu, milú rodinu a tie ženy, ktoré si myslia, že sa nedá športovať, keď sa dojčí, tak aby proste videli, že sa to naozaj dá. Je to veľmi pekné podujatie, pretože tu stretávajú všetky generácia naozaj od tých maličkých detí cez dospelých až povedzme po starých rodičov, ktorých sprevádzajú. Čiže tá myšlienka sa mi páči. Som tu prvýkrát a kvôli tomu, že dojčím, tak je to beh pre mňa. Tak myslím, že určite to nie je pravda. Je dobré, keď sa to takto aj verejnosti ukáže a budú vedieť, že naozaj tie dojčiace ženy môžu normálne fungovať. Tešila si sa sem dnes? Áno. Budeš bežať s maminkou? Mhm. Pre televíziu Kreá Stanislava Janegová.